Blahoslavení, ktorí sa tu schádzajú. A všetci ostatní, čo tu dnes basu pochovávajú. Jemine, čo to búcha v komíne. Tvoja smrtka z veľkú kosu, prišla som pre túto pasu. Za hodské starosty venujte nám času. Pár sprostostí vám povíme, lež pochováme túto basu. Umrela nám naša basa, oplakávajú celá chasa. Včera sme ju chytali za boky a kolena, dneska je už na márach vystrená. Umrel Jožo pri Trenčíne, zvony mu zvonili ve zvončíne. Truhlubu robili v Horných Horešanoch, Ľudzežani plakali ve veľkých kostolanoch. Pochovať ho nemali odvahu, tak ho bachli v Siladicách do váhu. Hrobára mali za Brahámu, na ten ju vykopali jak na potvoru malú jamu. A okolo jeho jamy stáli a plakali všetci zavaraní. Dolores, Dolores, naučáta pekle mores. Už z tých sadoch sa pochovávaní basy vystriedala nie už len jedna generácia. Ale o generačnej výmene hovorí tiež každá organizácia. Dnes si na pochovávaní basy robíme zo všetkého srandu. Ale pán Čačány a to, čo hovorá, že na ničenie parazitov by sme mali zaobstarať radšej sádru. Hovorá, že sádra je na všetky odrody. A uvidíte, jak vám národ narastú krúple jak melóny. Musíme aj Jarka Gurena z Pusta Kerčákov pochváliť. Že len za to, že budú tento rok 25. výročí založená Matice slovenskej oslávy. Motalinky nie len tak na prázdno všeličo motajú, ale svojimi výrobkami doma aj v zahraničí súťaže vyhrávajú. Ani futbalisti v našej dedine nezaháľajú. A z ich výkonov všetci v dedine radosť majú. Aj keď sa im niekedy všetko nepodarí, o to ľahšiu radosť majú z tržby šenkári. Pri Bábskom rybníku sa špacírujú naše paničky, zážitek im spríjemňujú naše čerešničky. Výstavu čerešní ešte neukončujú, ale v tejto peknej činnosti i naďalej pokračujú. Počuli sme, že na Bábsky rybník ste všetci pyšní, ale patani hovorá, že by ste tam mali zasadiť aj pár vyšní. Našu najväčšiu radosť má pani Naďová, naša pani kostolníčka. Hlavne z toho, že jej na oltári horí každá svíčka. Široko daleko sa nesú chýry, že okrem relikví ste zehnali na lavici aj nové tapacíry. Musíme konštatovať s potešením, že našu kaplnku máme vo finále a pred dokončením. Tu v pustých sadoch sa dobre žije. Nakoniec je to aj vidieť, ako dedina napreduje. Nebolo toho veru málo, ale všetko, čo sme tu dneska spomenuli, sa určite aj stalo. Že sme to takto zvládli, ze srdca nám spadol kamen. Na záver patrí už len povedať Amen. Dolores, Dolores, naučata pekle mores. A teraz, vážená pospolitosť, býva takým dobrým zvykom, že pomodliť sa litanie. A všetci spoločne odpovedajme: Dopraj nám basa. Hodne zdravá šťastia. Dopraj nám basa. Život bez politických škandálov. Dopraj nám basa. Vácej sedláckého rozumu. Dopraj nám basa. Menej digitalizácie, umelej inteligencie a
Že digitalizácie. Dopraj nám basa, Lacnejší benzín na naftu. dopraj nám basa, Dobrý obecný rozpočet. dopraj nám basa, Sem tam sa ulá z roboty. dopraj nám basa, Skoršie odchody do dôchodku. dopraj nám basa, Lepšej budúcnosti. dopraj nám basa, Plat markérov ministra. dopraj nám basa, Vrátiť život na dedine taký, ako bol volakedy. dopraj nám basa, Nižšie poplatky za smety, vodu a psov. dopraj nám basa, Dobre moc roboty. A teraz všetci spoločne odpavodajme, oslobod nás basa. No, my tu toľko toho máme, že strašne moc od čoho oslobodiť. Od vysokých daní, oslobod nás basa, od otlakov čižma, oslobod nás basa, od kuracích lící, oslobod nás basa, od vypadávania rednutia vlasov, oslobod nás basa, od zbytočných papírovaček, oslobod nás basa, od slepačej chlípky, oslobod nás basa, od prasačeho moru, oslobod nás basa, od každoročných volieb a ješitnosti politikov, oslobod nás basa, od lacného masa vetrovek z Polska a iných rozvojových štátov Európskej únie, oslobod nás basa, od plešatosti a vypadávania vlasov, oslobod nás basa, od toho, čo by sme chceli ešte povedať a nemôžeme. oslobod nás basa, Dole, dole, na čaká pekné more. Minule som stretla svoju najlepšiu kamarátku celoživotnú, tak sme si trošku zaspomínali na minulosť. A s radosťou vám porozprávam, čo som zažila minulý rok na vlastnej koži. Stárneme. Minule sme sa za susedu bavili, že nám tí vnúčata rýchlo vyrástli. Reku aj ten môj starší vnúk už tak vyrástol, že už mi až po prsa. A keď si dám dole pod prsenku, tak už aj ten mladší. Druhá suseda povedala, že aj jej vnúčka už je dospelá a že dokonca už je aj tehotná. Reku, ozaj a odkedy? Že od Mikuláša. Ozaj, no tá vedela, čo si ma strčiť do okna. Zabúdam. Niekedy si neviem ani spomenúť, jak sa ten môj detko volá, tak som mu začala hovoriť, že Lenor. Lebo keď som s ním v posteli, všetko je také mekučké. Minule sme s detkom mali slabú chvíľku a začali sme kúkať na jeden film s názvom Dokonalá vražda. Velice dobrý film to bol, akurát ma znervozňovalo, prečo si ten detko furt robí poznámky. Všeli, čo sme za mladá zažili, detko hovorili, že jeho rodina bola taká chudobná, že keby som sa nebol narodil ako chlapec, tak sa aj nemám s čím hrať. Hrešíme. Aj na spovedi som bola a povedalo som pánovi farárovi, že som podviedla svojho muža. A pán farár sa ani nečudoval, ale mi povedali, aby som toľko rázy obešla kostol, koľko rázy som ho podviedla. Začal som sa rehotať, povedal som, pán farár, tuším si idem domov radšej pre bicykel. Ani to počasí není také, ako kedysi bývalo. Minule sa ma pýtala suseda, reku, Estela, počúvaj, jak to robíš? Ja furt nevím, jaké bude počasí. Či budem prať a prádlo vešať, alebo či nebude pršať. A ja som jej poradil, reku, ja mám, vždycky kúknem ráno dedovi pod duchnu, tam mám taký prírodný senzor. Keď starému leží naľavo, tak bude pršať. Keď mu leží napravo, bude pekné, môžem prať a prádlo vešať.
No ona celá zvedáva, no čo keď mu náhodou stojí? No tak vtedy seriem na celé bráni. Dolores, Dolores, naučata pekle mores. A nastáva nám ľudia, smutná hodina, už nám naša vina sa umiera. Umiera, umiera, kam duša pôjde, takú pretástanú, preterne vyjde. A pred nami už leží, jako kus predal. To už všetci hovoria, tak jej je treba. Vždycky si nám volá dobrú priateľku. Viac sa lúčime, jako z krajerku. S Bohom tu spočívaj, láska premila, abych si sa k veľkej noci vrátila. Aby mne neúpy, s Bohom vám dávam, zbytok páleného vám zanechám. Dolores, Dolores, naučata pekle mores. Vážené truchácie zhromaždenie, ešte v krátkosti také oznamy by sme mali. Začína sa post, zádušná svätá omša za našu dospelú masu bude v stredu, to znamená zajtra o 18. hodine tu na miestnom kostole, podľa možnosti, keby ste sa zúčastnili čo najväčšom počte. Ďalej ešte tu má napísané, že obecný úrad organizuje spoločný zájazd autobusom. Ešte nevieme kam, ale lístky sú predperadové ústarosti, potom si môžete vyzdvihnúť do nejakých rozvojových štátov, no nič moc si nemyslíte. A ešte spovedať, aj to máme na pláne, zajtra pred svetou omšu hodinu. Paničky, to môžeme aj dneska tu vybaviť. Mladé slečinky a paničky vybavíme dneska a tých dôchodcov a starších aj do Veľkonoci nejak to stihneme. Takže to by bolo v krátkosti oznamov. Určíme sa milá pása, všetkým ducha škrtajú. Oroprená je klobása, prázdny pohár rúkajú. Už ľudé ty oplakali, a pesní jedné mali, aby dobre zaspívali.
Bratislavčany, možno nás ďaleko a blízko okolo. Takže toto bolo pochované Basy Pustíkovej. Možno ste si všimli, je to iba paródia na pochovanie. Ale pochováme, čo sa mi dneska stalo, si zoberte, išli sme sem. A to je ozaj pravda. Seredy ma zastavili policajti. Že som telefonoval, tak to je vedľašie. A potom mi ten jeden hovorí, Ježiš Máro, že ja som myslel, že vezete mŕtvolu. Ja som mal válte túto basu, vence na tom, že vezete mŕtvolu. Ale že je to v porádku, že keď je to takto. Čiže pozdravujte starosti. Takže, vážený, takto vypadá pochované basy. Je to tradícia od nepamäti. A na tých dedinách to bolo teda. Ja len chcem povedať, že nedáme sa slednúť túto dobu, jak som tu čítal, že digitalizácia, automatizácia, čo ja mu to všetko, kam to tlačia. Sedlácky rozumné nikdy nevyhne. Zachováme tie tradície, ktoré nám naši predkovia nehali. Si spomene, jak sme sa hrávali, jak sme behali po dedine. Pozrite, kde je to dneska. Skúsme to nejak tú dobu zastaviť. Pomaly všímať si viacej jeden druhého. Menej sa venovať telefónom a internetom a mobilom a čorej. Radšej si ten život, lebo je to krátke. Užíme si to tak, jak sme boli naučení vaši rodičia, vaši starí rodičia. A na pochovanie Basy, keď môžete, vždycky prídite, lebo je to tak pekná udalosť. Končí Fašiankovo obdobie, začína post. Fašanek začína od 3 kráľov. Od 3 kráľov Poškaradu streduje post. Do post. Fašankovo obdobie. To bolo vždycky od nepamäti čas, kedy bývali svadby, svadobné hostiny. Zabíjalo sa. Neboli mrazničky. Preto sa využívalo toho zimné obdobie, aby sa to maso a všetko, aby bolo hojnosti na stoloch, aby boli svadby. Keď bol krátky fašanek, tak sa hovorilo, že sa oženili všetky staré dievky. Ale bolo krátko, zábavy boli len 2 soboty a bolo po všetkom. A teraz tento rok bol dosť fašanek dlhý, takže ešte nám zostali nejaké slobodné, čo sú po ruke a bez záväzkov. Takže, vážení prítomní, takto vypadá pochovanie Basy. Od zadra máme prísny pôž, škaredá sreda. Viete, čo to obnáša? Zdržovať sa mesitých pokrmov. Všetci. Všetci, len my tu taja. Mesitých pokrmov. Čo tam ešte máme? Alkohol, to už ani nebudeme spomínať. A erotiku to takisto, títo malé decká, oni možno nevedia, čo to je, ale na to dojdu. Maslonky a také veci. Zdržovať sa maximálne, ozaj je také. že spať každý z vás na jednej strane poste. Takže takto, troška sa stýžme, využíme to pôstne obdobie na také stíšenie, možno nejaké návštevy a tak. A do Veľkej noci vydržíme a po Veľkej noci sa to rozšúpne zase oslavia zase, tie starosti, čo máte v dedine a zase akcie. Ja len chcem pochváliť pána starostu, je to vizitka, určite starostu, že táto dedina napriek tomu, že je malá, jak to bolo aj pri tej kaplnke, je to medzi 2 dolinami alebo v údolí, krásnom, skúste sa vyjať. Buďte na to hrdí, že tu bývate, že ste sa tu narodili a že tie vaše korene patria sem. Takže my vám z tohto miesta prajeme hodne zdravia, šťastia a nech si tu užívate toho života v tej dedinke. Pomáhajte jeden druhému, zložky, čo máte v dedine, pomáhajte si jeden druhému, len tak bude dedina rozkvitať a napredovať. Pán starosta, my vám držíme palce k tomu, držte tú úzdu, jak držíte a pokračujte tomu, jak ste začali. Veľmi pekne vám za účasť ďakujeme. Možno vám ešte niečo zahráme, uvidíme, jak sa po situáciu. Decká, ďakujem veľmi pekne, že ste vydržali až doteraz. A na rok už budete o rok starší. A za rok zase tak sa to nabaluje, až budú zasvedčení. A mamičky. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Ešte vás troška vytlačíme. Ešte tu máme svatenú vodu z Vatikánu, takže môžeme aj toto. Všetky pokrotíme, aby ste boli zdraví. Nech vás všetko zobchádza.